Čaute priatelia, dnes sa nachádzam v jednej lokalite, ktorú som chcel už dávno preskúmať. Nachádzam sa známy kláštor Mariánska Čeľaď, ktorý je svojou históriou celkom známy, či už na Slovensku alebo v Českej republike. Je to tu neskutočné, takže si to tu prebehnem na chvíľku, je to čisto dneska iba prieskum. Žiadne vyšetrovanie paranormálnych vecí, javov a vlastne som tu aj bez prístrojov.